Pekne, milí priatelia, dnes sa nachádzame na Dobrom trhu v Bratislave a našim cteným hosťom na našom YouTube kanáli je Vratko Štupel zo správcu zálohového systému. Čaute kamoši, a ty mi daj 5. Dám ti 5. A Vratko vám dnes povie, ako sa rozdielne pristupuje k triedeniu a zálohovaniu PET fľaš, lebo sú tam veľké rozdiely a stále vidíme v teréne, že sa ľudia pletú a milia. Vratko, tak ideme na to? Poďme na to. Tu máme takúto výstavku a ty nám povedz najskôr teda, že ktoré PET fľaše sú tie zálohované a ktoré sú nezálohované. Môžeš nám vymenovať, že ktoré sú tie nezálohované. Takže nezálohované je olej, sirup, mlieko a ocot a medzi zálohované patrí napríklad voda rajec. Takže bežné nápoje, je tam teda viacero možností, kombinácií, vrátane teda ešte aj plechoviek, hej, aj tie sú zálohované. Niektoré, väčšina. No a teraz vlastne aký je ten základný rozdiel? Čo robíme s tými nezálohovanými a čo so zálohovanými? No tak určite recyklované, tieto nezálohované recyklujeme, takže tie musíme čo najviac pokrčiť, aby sme ich potom vedeli dať do kontajnera a tie zálohované necháme tak a proste ich pôjdeme zálohovať, ale nesmieme ich pokrčiť, to je... A teraz povedz, prosím ťa, že vysvetli, že prečo je dôležité nepostlačať tú zálohovanú fľašu? Pretože na tej fľaši je taký obal, kde je vlastne také Z-ko a to Z-ko je vlastne taký skener na tom zálohomate a to keď pokrčíte, no tak nebude vidieť to Z-ko, to nám nezoberie potom tú fľašu na zálohomate. Takže nebudete vedieť zálohovať. Celý ten kód, keď sa pokrčí, celá etiketa, keď sa pokrčí, tak vlastne zálohomat ju nemusí rozoznať a nemusí ju zobrať, je tak? Áno, presne tak. No a teraz, keď si hovoril, že treba popučiť, tak ukáž, ako by si to urobil? Tak najlepší spôsob je otvoriť ten vrchnák, rozšubovať ho, položiť fľašu. To je jedna z možností, ale tá je asi najjednoduchšia v týchto podmienkach. A na ňu proste šlapnúť. Čo urobíš s vrchnáčikom? A do kontajnera ktorej farby potom poputuje? No, ak je to plast, tak je to žltá. Takže do žltého. Takže ešte raz to zhrniem. Nezálohované treba postláčať, alebo ako hovorí Vratko, popučiť. A tie zálohované? Treba zálohovať a nesmú byť pokrčené. Veľmi pekne ďakujeme každému, kto sa snaží správne triediť aj zálohovať. A ešte sa spýtam Vratka, kde všade, na ktorých sociálnych sieťach ťa môžu ľudia sledovať? No tak na Facebooku, na Instagrame a na TikToku. Takže si veľmi aktívny, silnejúci influencer, správcu zálohového systému. Ďakujeme veľmi pekne za túto praktickú ukážku správneho triedenia a zálohovania a vidíme sa na ďalšej akcii. Presne tak. Tak daj mi 5. Dám ti 5. Ďakujeme a tešíme sa na vás pri ďalšom videu. Dovidenia. Čaute.